je čurák zapatý? Nemal šancu vidieť. Long chodia dvaja. Kokot masný, bola tučný, 100-kilový pičkák, čo tam sedí celý deň pri počítači a zapnuté behľačko má. Behľačko má. Behľačko. Spodná. Spodné, Nevadí. Minus. Ale máme bombu na tom, víš co, na dlouhou. Spodné ešte. Ja by som mu vajcia od rti odrezal. Riadne by som pomaličky rezal. Pičo, kokot, kurva, vyjebanec, podnikatý. Toto boh netrpel! To je v piči, ale tá bomba tady. No ber tú paštíku. Dobre, teraz skočí, keď vidím, víš, chápeš to? No má wallhack tam ten jeden chalanisko. Ptačisko. Mi ti pôjde. Za tebou! Long. Ticho. Aha. Long, ticho, aha. Ticho, Pome B na ostro. Na ostro? Tak ja sa neviem šliknúť. Čak ja som na ostro. Zobali vrabce, zobali, igelitové obali. Pozor. Bež tam. Flash, bež more, vieš? Utekaj. Dlouhou, jeden down. Zlá noc. CT. Jasné, Kde je? šala, nemá VH, Kde? CT2 kusy. 2 kusy aj s ponožkama, hej? Dobre, ďakujem veľmi pekne. Prošel, pod B. Aha. On si ma počká. Defuzuje. Nerefuzuje na čas. Říkám, že defuzuje, vole, Říkám ti, nerefuzuje, nechoď na čas, vole, běž tam. A ty ne, vole, a ty stojíš. Petnáct majú a my 8 akorát tak. Nie, to mi malo byť. Zasa spodné neps, akože vy to ako berete? Schody, piče. Pirators. A longu vypo. Dík, já na to sedu už. Jde se schod. Som dneska veľmi potešený. Kde? Na mi. Mid. Aj, som dneska veľmi potešený. Som na Ačku, poď. CD spawn. Sector crew. Affirmative. Schody! Roger that. Need backup. Bože. Jde ti. Counter terrorist twin. Nice, Duško. Som dneska veľmi potešený. Aj ty? Medeziu pôjdem s tebu Kamil. Kamil? More ten Adík je lepší ako Dolce. Dehák for kme? Jo, okej. Vypo na midu. Kouká na schody už. Aha, kúka na schody a horné chaty, vie, že idem. Díva sa vám, nechoďte tam ani. Ano!